On je vlastne taký neschopný, že aj na majstrovstvá sveta neschopnosti by skončil až tesne druhý. Minister financií, ktorý sa bojí ísť do relácií so mnou diskutovať o ekonomických témach. Bárkový premiér, ktorý nikdy nezískal ani podporu Národnej rady. Hovorím s vami normálne ako s poslancom Európskeho parlamentu. To je nie, že suverénna, to je súterénna politika. Viete čo, toto ja považujem za tak absurdné, ale teda pripisujem to len tomu, že pán Odor nemá až toľko politických skúseností. Možno nie som taký skúsený ako pani Beňová v tej politickej oblasti, ale ja som robil 2 konsolidácie spolu s kolegami. Ale akože nie, veď pani Karvašová tu navrhla. Pani Karvašová. Pán Odor tu povie o predsedovi vlády, že je Putinov poskok. Áno. Vašou úlohou je chrániť národné záujmy vášho štátu. Dobre? A Robert Fico chráni záujmy Slovenska. Vidíme, že náš predseda vlády nebýva teda len na mol, ale aj za mol. Pán predseda vlády nikdy nekonal v prospech Ruskej federácie. Spravil to, čo hovoril ruský prezident. Nie, nespravil to, čo hovoril ruský. Dobre? Taký je fakt. Zelensky povedal, že to neurobí. Rozčulujem sa. Správne hovorí pani Beňová, že zhruba 4,8%, keď prišiel pán Kamenický. Keby teraz neboli žiadne ďalšie opatrenia, samotné ministerstvo financií hovorí 2027 deficit 5%, 5,1%. Čo to je za konsolidáciu, prosím? Ja som sa učil na škole, že konsolidácia je, keď sa znižuje deficit, nie že sa zvyšuje. Veď oni si vôbec neuvedomujú, títo jazdci apokalypsy v progresívnom Slovensku, k čomu oni smerujú. Že nie, vy musíte bojovať proti tomu Green Dealu, nás to zničí, keď tie spaľovacie motory od toho 35. musíme zrušiť. A potom ten istý človek pozerám v televízii a povie, že no jasné, oni súhlasia s tým, aby sa do 35. zrušili. Viete, ale vy ste hlasovali za Green Deal. Pre mňa nácek v obleku je nácek. Robíme to teraz tak...